Medicína. Podcast o českém zdravotnictví. Dobrý deň, pán Čorňák, vítajte u nás. Ďakujem. Vítajte, nech sa páči, sadkajte si. Dobre, tak dnes ste prišiel k nám do indikačnej poradne, kde si preberieme pár vecí, čo sa týka vašej operácie. Predoperačnú prípravu prejdeme krok po kroku, naučíme vás chodiť s barlami. Dnes vás oznámim aj s našimi edukačnými sestrami, ktoré vás budú sprevádzať celým priebehom liečby. Toto je náš cieľ, implantovať vám takúto endoprotézu, takto pekne osovo správne, symetricky, aby ste mohli začať po operácii cvičiť. Pacientov dávame možnosť zaangažovať sa do celého priebehu liečby. Nechceme vás zahltiť týmito informáciami nejak dramaticky, ale zároveň vám chceme... Tých informácií je dosť. Je veľa. Samozrejme, ja viem, my to všetko budeme vám samozrejme dávať postupne, to len teraz. Vidíme sa 5-6 týždňov pred operáciou na Pacientskej akadémii a potom, keď to o vás celkový zdravotný stav bude dovoľovať, že operácia prebehne v poriadku, tak pokúsime sa vás postaviť s barlami, s dopomocou, s fyzioterapeutom samozrejme. Nie je náš cieľ, aby ste nám teraz po izbe začal pochodovať hneď prvý deň alebo v deň operácie. Náš cieľ je, aby sme vás čo najskôr postavili na nohy a zapojili do aktívneho života. Super, teším sa. Dobre, aj ja sa teším. Dúfam, že to dobre všetko dopadne. Držte sa, majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia. Medicína. Podcast o českém zdravotnictví. Na klinice ortopedie a traumatologie pohybového ústrojí Univerzitní nemocnice Košice se rozjel na Slovensku unikátní projekt Pacientská cesta. Metoda se používá zatím u totálních endoprotéz, kolen a kyčlí a mimo jiné dokáže pacienta postavit na nohy už jen pár hodin po operaci. Dnes o této speciální metodě podcastu Medicína mluvím s ortopedem a operatérem této kliniky Rastislavem Šepitkou. Dobrý den, pane doktore. Dobrý deň. Pacientská cesta, v angličtině zkráceně Patient Pathway, přišla do československých nemocnic ze západní Evropy, z Ameriky. V Česku ji zatím používá jediná nemocnice v plném rozsahu, nemocnice Šumperk. Vy jste teďko první nemocnice na Slovensku, která tuto metodu začala používat. Kolik pacientů máte už v této cestě za sebou, kolik jich prošlo touto cestou a jak jste spokojeni? Áno, sme prvé klinické pracovisko na Slovensku, ktoré implementovalo tento veľký unikátny projekt. Pacientská cesta bola u nás spustená v júli tohto roku a v priebehu letných mesiacov júla a augusta pacienti absolvovali tú tzv. Preklinickú a predhospitalizačnú fázu, to znamená ako keby prípravu na operáciu. A od septembra tohto roku sme začali prvýkrát operovať pacientov podľa programu Pacientská cesta a podľa ERAS odporúčaní tých prvých pacientov. Doteraz k dnešnému dňu sme pooperovali 30 pacientov v takomto projekte. A první reakce jak pacientů, tak zdravotnického personálu a vás jako hlavního operatéra? Tak celkové výsledky budeme hodnotiť neskôr, ale od spustenia programu Pacientská cesta sme s prípravou pacientov k operácii veľmi spokojní. Priebehom hospitalizácie a skorou rehabilitáciou taktiež. Predovšetkým pacienti hodnotia tento program ako veľmi prínosný. A my to vidíme hlavne na dôkladnej predoperačnej príprave, skorej rehabilitácii a rýchlejšej samostatnosti pacientov. Když bychom tedy šli postupně, ortopedická cesta pacienta nemocnicí má při výměně velkých kloubů několik zásadních bodů. Některé jsou důležitější pro pacienta, některé jsou důležitější pro vás jako pro personál. Když byste to rozdělil i podle těchto skupin, co byste vypíchli jako to nejdůležitější? Tak pacientskú cestu si rozdelili do niekoľkých fáz. Sú to fázy predhospitalizačnej príprave, potom je to hospitalizačná alebo intraoperačná fáza, ktorá pozostáva aj z následnej postoperačnej rehabilitácie a potom je to následná rehabilitačná starostlivosť. Všetko sa začína už 10 týždňov pred nástupom na hospitalizáciu v tzv. Indikačnej poradni. A indikačná poradňa je tzv. Ortopedická špecializovaná ambulancia, kde pacienta zaradíme do programu Pacientská cesta. Pacient sa v ambulancii dozviete základné informácie o programe a o celom priebehu liečby, obdrží prvé úvodné nejaké letáky, informačné brožúry a predovšetkým zoznámi sa s edukačnými sestrami, ktoré ho budú sprevádzať celým priebehom liečby. Zároveň je v indikačnej ambulancii možnosť nainštalovania špeciálnej aplikácie, tzv. 4Patient App. Je to aplikácia určená do smartfónov, ktorá slúži na jednosmernú komunikáciu.
A táto aplikácia obsahuje základné cviky, postupy rehabilitácie, či už pred hospitalizáciou alebo už po operácii, počas hospitalizácie a samozrejme niekoľko videí. Ortopédom v danej ambulancii sa zhodnotí celkový stav pacienta, komorbidity, lokálny nález, parametre mobility, vypíšu sa administratívne záležitosti u pacienta, predpíšu sa mu barle, s ktorými už pacient začína cvičiť pred tým, ako absolvuje operáciu a dohodne sa termín pacientskej akadémie. Zároveň v ten istý deň využívame to, že pacient je v ambulancii a pacienta zasielame na rehabilitačnú ambulanciu oddelenia fyziatrie, balneológie a liečebnej rehabilitácie, kde pacient absolvuje prvé rehabilitačné vyšetrenie, kde rehabilitačný lekár a fyzioterapeut zhodnotia lokálny nález, rozsah pohybov, celkovú fyzickú kondíciu pacientov a dohodnú sa o termíne tzv. Prehabilitácie, to je rehabilitácie pred nástupom na hospitalizáciu, či už ambulantou alebo ústavnou formou. Pacientská akademie, to je vlastně takové setkání vícero pacientů, kteří mají před sebou operaci. Jak reagují? Ptají se, jaké mají nejčastější otázky, co je pro ně nejdůležitější? Tak Pacientská akadémia je vlastne vzdelávací seminár, ktorého sa zúčastňujú pacienti veľmi radi. Realizujeme tento seminár 2-krát mesačne, realizuje sa zhruba 5-6 týždňov pred nástupom na hospitalizáciu a máme prezentáciu solo pre totálnu endoprotézu bedrového kĺbu a totálnu endoprotézu kolenného kĺbu. Cieľom je eliminovať nejaký strach, obavy, neistotu u pacientov a optimalizovať predoperačnú prípravu. Pacienti sa dozvedia základné informácie nie len o samotnej pacientskej ceste, ale základné informácie o artróze či už bedrového alebo kolenného kĺbu, o možnostiach liečby, type endoprotéz, operačnom postupe a priebehu hospitalizácie. Zároveň pacientom vysvetlíme, prečo je predoperačná príprava taká dôležitá. Prejdeme si jednotlivé kroky. A když se právě zeptám na ty konkrétní otázky třeba pacientů, tak co je nejvíc zajímá, na co se ptají, nebo třeba komunikují i mezi sebou a diskutují, jestli ty obavy mají podobné, nebo jaké mají zkušenosti? Tak prvotne pacienti sa boja najmä bolesti. Bolesť je veľmi limitujúci faktor a tým, že my úzko spolupracujeme aj s anesteziológmi a v súčasnosti sme zaviedli tzv. Multimodálnu analgéziu u pacientov. Týka sa to predovšetkým pacientov po totálnej endoprotéze kolenného kĺbu. U tých práve aplikujeme predovšetkým lokálnu infiltračnú anestéziu, ktorá vo významnej miere zmierňuje bolesť a tým pádom pacienti môžu započať skorú rehabilitáciu. Samozrejme na tú prezentáciu alebo na Pacientskú akadémiu sú volaní aj ostatní odborníci, ktorí sú súčasťou celého procesu a celého programu Pacientská cesta. Jedná sa o anestéziológov, ktorí svojím slovom takisto prispejú k lepšiemu pochopeniu celého procesu a operácie, vysvetlia pacientom, aké máme typy anestéz a ktorá anestéza bude pre nich vhodnejšia, či už celková anestéza alebo nejaká regionálna spinálna anestéza. Zároveň je prizvaný samozrejme rehabilitačný lekár a fyzioterapeut, ktorí naučia pacienta chodiť s barlami. A takisto im povedia, ktoré cviky po operácii sú, a pred operáciou samozrejme po operácii sú pre nich vhodné a ktoré sú zakázané. Týka sa to predovšetkým po totálnej endoprotóze bedrového kĺbu. A medzi ďalšie osoby, ktoré voláme na Pacientskú akadémiu, je samozrejme nutričná terapeutka, dietológ a samozrejme edukačná sestra, ktorá sprevádza pacienta celým priebehom liečby. Každý v podstate svojím slovom prispeje k ľahšiemu pochopeniu celého procesu liečby, a preto je to pre pacientov veľmi, veľmi prínosné. Zároveň pacientom vysvetlíme, prečo je vhodné už pred operáciou si zadovážiť tzv. Dekolonizačný balíček, ktorý môžu používať 3 dní pred operáciou. Tento dekolonizačný balíček obsahuje antibakteriálne prípravky, ktoré významne znižujú riziko infekcie u pacientů. Pane doktore, jak se používá ten dekolonizační balíček? Viděli jsme tady i pacienta před chviličkou, kterému jste právě vysvětloval, co může všechno dělat. Řekněte to i nám, jako kdybych byla pacient. Tak. Tento balíček obsahuje 3 základné produkty, ktoré sú v podstate na umytie si, či už miesta, kde budeme viesť operačnú ránu, potom je to nazálny sprej a potom je to celkovo šampón na umytie tela, pretože vieme, že telo máme kolonizované baktériami, je to naša bežná flóra, zhruba na 1 cm štvorcový sa môže nachádzať okolo 10 miliónov baktérií.
Tie, ktoré sú vonku na koži, pre nás nerobia väčšine prípadov problém, ale tým, že my sa dostaneme dovnútra bedrového kĺbu, tak prostredníctvom operačnej rany sa môže tam nejaká baktéria dostať a práve tieto produkty môžu významne eliminovať takéto infekcie. Zmínil jste nosní přípravek, to znamená, že si pacient vytírá nosný sprej. Takže nějakým vatovým tamponkem nebo něčím takovým. Ano. Potom tedy výplach krku, to je, aby neměl žádnou bakterii tedy v krku. A ten sprchový, mám si to představit jako sprchový gel alebo niečo také na umytie. Áno. Samozrejme našim pacientom dávame informačný leták na internete, či už na YouTube kanál Univerzitnej nemocnice. Majú možnosť si pozrieť konkrétne video, kde je presný návod, ako dané produkty použiť. Ještě mě zaujala ta multimodální anestezie. Řekněte nám k tomu víc, co to znamená. Je to tedy víc druhů anestezie, která je použitá při operaci nebo i po operaci? Týka sa to predovšetkým anestézii kolenného kĺbu, kde používame tú lokálnu infiltračnú anestéziu anestetikom, kde opichujeme ten kolenný kĺb pred samotnou implantáciou endoprotézy pred cementovaním a následne tesne pred zašitím operačnej rany. To významne znižuje alebo zmierňuje bolesť u tých pacientov. Samozrejme pracujeme neustále v spolupráci s anesteziologmi, aby sme vytvorili nejaký pain cocktail u pacienta, ktorý by bol vhodný aj vzhľadom ku komorbiditám a celkovému stavu pacienta, aby sme tú bolesť čo v najväčšej miere zmiernili. Už je poměrně dlouho k dispozici i pacientem řízená anestezie. Používáte ji tady také? Může si i sám pacient prostřednictvím pumpy či jiného prostředku? V súčasnosti nejaké katétre alebo nejakú takúto liečbu prostredníctvom pumpy na našom pracovisku nepoužívame. Samozrejme, aj to je budúcnosť, pretože to nám eliminuje tú bolesť. Už jste zmínil, že velmi důležitou součástí pacientské cesty je časná mobilizace pacienta. Za jak dlouho tedy pacient může hýbat operovanou nohou a kdy se postaví na svoje vlastní nohy? Všetko závisí aj od celkovej kondície alebo celkového stavu pacienta, ako dopadne operácia samozrejme, ale tú skorú rehabilitáciu pacientov sa snažíme realizovať už zhruba 3 hodiny po operácii. Keď aj odoznie tá predovšetkým spinálna anestéza u pacientov, vtedy majú pacienti najmenej bolesti, majú lokálnu infiltračnú anestéziu, týka sa to tých totálnych endoprotéz kolenného kĺbu. Samozrejme môžeme ju aplikovať do podkože alebo oblasti operačnej rany aj v oblasti bedrového kĺbu. Ale zhruba tie 3 hodiny začína pacient cvičiť predovšetkým alebo prvotne na lôžku. Potom samozrejme začína cvičiť v sede a v spolupráci s fyzioterapeutom, ak to jeho celkový zdravotný stav dovoluje, sa snažíme pacientov postaviť s dopomocou, s barlami, aby sa pokúsil prejsť pár krokov. 3 hodiny je opravdu velmi krátká doba. Proč je to tak důležité? Co to tomu pacientovi přinese? Chceme predísť komplikáciám. Chceme predísť komplikáciám predovšetkým nejakému výraznému pluchu, nejakým trombózám alebo zhoršeniu celkového stavu pacientov. A tá rýchla rekonvalescencia pacientov je veľmi, veľmi prínosná. A pacienti, napriek tomu, že prechádzajú celým tým procesom predoperačnej prípravy, prvotne sú nejak skeptickí, že ako budú oni schopní začať rehabilitáciu takto bezprostredne po operácii, ale po operácii, keď ich takto motivujeme, tak sa snažia a výsledky sú ozaj výmorné. Důležitým bodem je také vlastně kratší doba hospitalizace, dřívější propuštění pacienta domů. Jak na to reagují pacienti a vlastně čím vším dosáhnete toho, že ti pacienti mohou trávit méně času v nemocnici? Tak dĺžka hospitalizácie sa zatiaľ u nás nemení. Skrátenie hospitalizácie nie je náš nejaký primárny cieľ a dôležitejšie započať tú skorú rehabilitáciu, aby pacienti boli po operácii čo najskôr samostatní, aby samozrejme mohli ísť domov, keď to ich celkový zdravotný stav to dovoluje, ale samozrejme nie je to náš hlavný cieľ, aby sme tých pacientov nútili ísť domov 4. deň po operácii. Po propuštění je velmi důležitá rehabilitace, aby pacienti v ní pokračovali. Jak pokračují doma? Jak vy je i kontrolujete? Je nějaký prostředek na to, abyste zkontrolovali, jestli rehabilitují správně?
Zatiaľ nejaké náramky na hodnotenie nejakého rozsahu pohybov a to, ako pacient doma rehabilituje, nemáme. Samozrejme, je to budúcnosť. Dúfam, že krátka, kde takéto produkty si zadovážime a budeme vedieť objektívne zhodnotiť ten rozsah pohybov u pacientov. Zatiaľ my pozornosť pacientom venujeme tu počas hospitalizácie, či už na našom pracovisku kliniky ortopédie, alebo po následnom preklade na rehabilitačné pracovisko. Posloucháte podcast Medicína, dnes z Univerzitní nemocnice Košice s ortopedem Rastislavem Šepitkou o speciální metodě, která optimalizuje cestu ortopedického pacienta. Z výzkumů vyplývá, ty, co byly dělány v Německu a teďko nedávno i v Šumperku, že pacienti, kteří projdou touto pacientskou cestou, jsou lépe informováni a celkově hodnotí tu spokojenost až o 20% lépe než pacienti, kteří vlastně touto cestou neprocházeli. Jakou máte zkušenost vy? Áno, väčšina pacientov v tej predoperačnej príprave sa zaujíma o celý proces a snaží sa v čo najvyššej miere zaangažovať na celom priebehu liečby. A po absolvovaní pacientskej akadémie sú viac informovaní a po operácii sú práve viac motivovaní k samotnej rehabilitácii. A když byste měl ještě ve zkratce vypíchnout jednou ty hlavní medicínské benefity, které přináší hlavně těm pacientům, protože to je asi to nejdůležitější. Tých benefitov pre pacienta je naozaj veľa, ale tie praktické sú hlavne informovanosť pacienta, zvýšený komfort pre pacienta, zaangažovanie pacienta do celého procesu liečby, zmiernenie bolesti po operácii a skorá rehabilitácia. Pacient je v podstate od začiatku aktívne zapojený do celého liečebného procesu a výsledkom je informovaný pacient s dôslednou predoperačnou prípravou. Tá spočíva v príprave pacienta nielen po fyziologickej stránke, až po jeho psychickú pohodu s dodržaním odporúčaných zásad správnej výživy, hygieny na prevenciu vzniku infekcie, umelej kĺbovej náhrady, praktizovaním odporúčaných predoperačných cvičení až po voľbu optimálnej anestézie a analgézie. Cieľom je v podstate znížiť operačný stres, zabezpečiť efektívnejší liečebný proces a rýchlejšie uzdravenie po operačnom výkone. Za jak dlouho vy vlastne znovu pacienta vidíte po tom, co ho propustíte? Doteraz sme pacientov kontrolovali na endoprotetických ambulanciách 3 mesiace, 6 mesiacov a rok po operácii. V súčasnosti zavedením tohto programu Pacientská cesta sa snažíme, alebo budeme sa snažiť tých pacientov volať na kontrolu skôr. Predpokladáme, že tých 10-12 týždňov by bolo tých adekvátnych na zhodnotenie celkového stavu pacienta, rozsahu pohybov pacienta, prípadne odloženie barly a započatiu aktívnej rehabilitácie už bez nejaké pomôcky. Takže teď to rychle nespočítám, ale už vlastně nějakého pacienta po těch 10-12 týdnech jste viděli? Zatiaľ ešte nie. Takže je to brzká budoucnost. Ano. A budete se třeba jich v rámci těch kontrol právě ptát na ty jejich reakce i na ten průběh, na který určitě nejsou zvyklí. Měl jste tady pacienta, sám několikrát zmínil, že je velmi překvapený, jak dlouho se s ním bavíte, co všechno za informace může získat, že je pak všechny dostane buď poštou nebo mailem. Tak budete zjišťovat, jak to na ně působilo? Určite áno. Už teraz, keď máme nejakých hospitalizovaných pacientov, tak snažíme sa od nich získať nejaký ten feedback, nejaké tie prvé postrehy z tej predoperačnej príprave, či to bolo pre nich prínosné, či mali dostatok informácií, či tými informáciami na druhej strane neboli nejak príliš zahltení, ale máme veľmi pozitívne ohlasy. Zároveň u pacientov, ktorí sú hospitalizovaní a už si prešli za to obdobie od začiatku septembra aj operáciou, takisto máme veľmi pozitívne ohlasy, pretože začali cvičiť hneď, boli samostatnejší skôr a tým pádom sa vrátili do aktívneho života o mnoho skôr. Asi velkým pomocníkem je a určitě i bude právě aplikace, kterou už jste zmínil, pacientská. Jak na to se dívají pacienti? Je to něco, co využívají, protože co aspoň já jsem viděla, tak tam vlastně pacientům průběžně připomínají, co mají dělat, v jaké jsou fázi, jak dlouho jim zbývá ještě do operace, jestli už by měli začít právě s rehabilitací a tak dále. Tak jak se na to dívají? Áno, tá aplikácia môže byť pre pacienta prínosná, samozrejme tí pacienti ešte zatiaľ nie sú naučení používať takto smart zariadenie, hoci niektorí z nich majú, ale my sa snažíme tých pacientov motivovať, že keď nemajú nejaký smartfón alebo smart telefón, do ktorého vieme nainštalovať túto aplikáciu, aby prišiel niekto z príbuzných, či už na pacientskú akadémiu alebo do tej indikačnej poradne ešte predtým,
ale hlavne na tej pacientskej akadémii, keď príde aj pacient, aj príbuzný, tak tam je takisto možnosť nainštalovania tejto mobilnej aplikácie, ktorú pacienti môžu využívať a áno, obsahuje rôzne videá, rôzne cviky, tie základné informácie. To znamená, pacient by nemal zabudnúť na niektoré kroky, ktoré ho v následnom období čakajú, pretože tá aplikácia mu to dokáže pripomenúť. A deje se to? Chodí právě na tu pacientskou akademii se svými rodinnými příslušníky? Áno, deje sa to. Máme relatívne bohatú účasť, samozrejme tú účasť chceme neustále zvyšovať a spätná väzba od tých pacientov, ktorí absolvovali túto pacientskú akadémiu, je veľmi dobrá. A jaké jsou výhody pro nemocnici? Mluví se o tom, že dokáže jak ušetřit peníze, ale tak hlavně zvýšit vlastně počet pacientů, kteří mohou dříve podstoupit právě tu ortopedickou operaci. Toto je veľmi skorá otázka. Pre nás je dôležité zabezpečiť pre všetkým kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Vďaka najnovším odborným prístupom, intenzívnej edukácii a moderným technológiám zrýchlením rekonvalescencie by sa mala skrátiť aj doba hospitalizácie a to by malo v podstate viesť k úspore finančných zdrojov a tým aj zlepšeniu ekonomických ukazovateľov nemocnice. Jak jste se vlastně dozvěděli o projektu Pacientská cesta a kdy, nebo vůbec jak dlouho trval celý ten rozhodovací proces? Protože dobře víme, že to není jenom o jednom člověku, musí s tím být souzněný celý operační tým, celý zdravotnický personál, tak jak to u vás probíhalo? Tak ERAS odporúčania sa v chirurgických odboroch vo svete majú svoje uplatnenie a ortopedické operácie nie sú výnimkou. Adherencia jednotlivých pracovísk zatiaľ nie je príliš vysoká a pritom sú to pomerne jednoduché kroky, nezaťažujúce, ktoré môžu byť prospešné. Implementácia projektu v univerzitnej nemocnici Aloisa Pastéra trvala niekoľko mesiacov. Základom bolo vytvorenie niekoľkých pracovných skupín, ktoré boli zodpovedné za konkrétne kroky. Vyškolenie asi 200 zamestnancov, ktorí sa podieľajú na správnom fungovaní pacientskej cesty, bolo ozaj náročné. Kľúčom k úspechu bola však komunikácia, medziodborová spolupráca a hlavne podpora vedenia nemocnice. Čeho se nejvíc obávali zdravotníci, jak sestry, tak i lékaři, než jste tuto metodu implementovali? Samozrejme, tak nielen lekári, ale aj stredný zdravotnícky personál alebo celkovo personál sa obával predovšetkým návalu práce ďalšieho, ktorá ich pri tomto projekte bude čakať. Áno, ten príval práce samozrejme je, čo sa týka predovšetkým administratívy, čo sa týka fyzioterapeutov, samozrejme tomu pacientovi musia venovať väčšiu pozornosť, aby ten pacient cítil nejaký väčší záujem, ale ten záujem pacientom dávali aj doteraz, samozrejme. Ale koniec koncov, keď to si rozložíme na drobné, tak zistíme perspektívne, že keď pacient bude sebestačnejší alebo samostatnejší skôr po operácii, bude schopný sám aktívnej rehabilitácie samostatne chodiť, nebude vyžadovať nejakú výraznejšiu pomoc stredného zdravotníckeho personálu a preto to pre nás môže byť o mnoho prednostnejšie. Zmínil jste přesně administrativní náročnost, že se jí kolegové obávali. Na začátku určitě bylo spoustu věcí, které se musely změnit, nastavit. Ale co teď, když už to nastavení je hotové, není to spíše tak, že by té administrativy ubývalo? Zatiaľ veľmi nie, lebo samozrejme tie kroky, ktoré urobíme aj s pacientom, musíme vyplniť, ale samozrejme program, ktorý sme použili od spoločnosti B. Braun, program sa volá MedPub, je to program, ktorý je user-friendly, je nápomocný, je pomerne ľahko sa dá používať a je to len pár nejakých krokov, ktoré si stredný zdravotnícky personál alebo lekári len odškrtnú, odkliknú a idú venovať pozornosť predovšetkým face-to-face s pacientom. Posloucháte podcast Medicína, dnes z Univerzitní nemocnice Košice s ortopedem Rastislavem Šepitkou o speciální metodě, která optimalizuje cestu ortopedického pacienta. Jak jsme říkali, pacientská cesta minimálně v budoucnu má za cíl zkracovat pobyt pacienta v nemocnici. Je to cesta k jednodenní chirurgii? Neviem, či práve k tomu, teda jednodňovej chirurgii pri totálnej náhrade veľkých klboch chceme práve smerovať. My v univerzitnej nemocnici Aloisa Pastéra na našom pracovisku chceme hlavne zabezpečiť kvalitnú zdravotnú starostlivosť na najmodernejšej úrovni. Já se na to ptám i proto, že například ve Spojených státech už začíná být běžnou praxí, že už druhý den po operaci pacienta pouští domů. Dovedete si to představit? Predstaviť si to dokážem, ale súhlasiť zatiaľ skôr nie.
Neustále treba myslieť nielen na kvantitu, ale hlavne na kvalitu. A totálna endoprotéza je pomerne veľký operačný zákrok a pacientovi po takomto type operácie je dobré venovať zvýšenú pozornosť. Odkontrolovať si celkový zdravotný stav pacienta po operácii, odkontrolovať si operačnú ranu, laboratórne parametre a pomôcť v úvode započatiu rehabilitácie. Pacient musí cítiť záujem personálu, aby nebol len jeden z mnohých. Už jsme to tady taky zmínili několikrát, že asi nejvíc ožehavé téma pro každého pacienta je ta bolest. Management bolesti, je to podle vás právě cesta k tomu, aby se daly vlastně zkracovat dále a dále pobyty pacientů v nemocnici? Bolesť je jeden z faktorov, čoho sa pacienti veľmi boja a manažment bolesti preto je veľmi dôležitý. Práve preto my spolupracujeme s anesteziológmi a algeziológmi a snažíme sa u pacientov tú bolesť čo najvyššej miere znížiť. Moderné metódy multimodálnej analgézie sú budúcnosť, určite sú budúcnosť pri liečbe bolesti. Na závěr bych se zeptala futurologicky. Jak vidíte váš obor zhruba za 50 let a jakou roli si myslíte, že budou hrát moderní technologie, které se teď hodně derou kupředu? Tak nerad predpovedám udalosti do budúcna, ale vzhľadom na rýchly vývoj moderných technológií vo svete, samozrejme aj v medicíne, predpokladám možno aj zavedenie umelej inteligencie aj pri ortopedických výkonoch. Dúfam len, že moderné technológie budú len pomocným vodítkom pre operatéra a jeho účasť priamo pri operácii bude stále prítomná, pretože endoprotetika je jeden úžasný operačný zákrok. To byl Rastislav Šepitka, ortoped a operatér kliniky ortopedie a traumatologie pohybového ústrojí Univerzitní nemocnice Košice. Pane doktore, moc krát děkuji za rozhovor. Ďakujem pekne. Všechny díly podcastu Medicína najdete na stránkách medicinapodcasty.cz a také ve všech podcastových aplikacích. Sledovat nás můžete také na sociálních sítích Facebook, Instagram, YouTube pod jménem bbrown.cz.sk. Medicína. Podcast o českém zdravotnictví.